už nastupujú na ľadovú plochu haly Hartwall Arena, na ktorú majú slovenskí hokejisti samozrejme veľmi dobré spomienky. Pred 3 rokmi hrali vo finále svetového šampionátu A kategórie. A tak na ľadovej ploche môžeme si zaspomínať na tie úspešné chvíle slovenskej reprezentácie, ktorá vybojovala strieborné medaily v Helsinkách na svetovom šampionáte v roku 2012. Snažil predrať sa popri mantineli, ale nedostal sa ďaleko. Veľmi nebezpečná situácia. Skákavý puk musel zachrániť Adam Huska až hokejkou. A toto bola zatiaľ najnebezpečnejšia. V prehranom hadzovaní snažia dostať z pásma. Podarilo sa im to. Veľmi dravo ide Juraj Šiška za pukom. Snaží sa veľmi dobre atakovať. Výborná prihrávka pred bránku, kde bol úplne voľný Radovan Vondra, ale ten trafil iba brankára Kulbakova. Zatiaľ si udržal puk na svojej hokejke a vynútil si vylúčenie. Signalizácia vylúčenia pre bieloruských hráčov. Naši už šestici na ľadovej ploche. A gól pri avizovanom treste pre bieloruského hráča. Prišla strela od modrej čiary a Patrik Koch, ktorý vlastne začal celú tú akciu, tak prestrelil húštinu tiel hráčov v bielom či červenom drese pred sebou a radujeme sa z prvého gólu. Pri avizovanom vylúčení Bielorusa prišla táto strela. Zatienený výhľad pre bieloruského brankára Ivana Kulbakova, čo využil od modrej čiary. Pre bieloruského brankára Ivana Kulbakova, čo využil od modrej čiary Patrik Koch, 19-ročný Bratislavčan. Dobre to trafil. Pozor na zbytočnú stratu puku v blízkosti našej bránky. Huska má starosti a na druhý pokus sa mu podarilo puk vytesniť z bránkoviska. A pozor na možnosť, ktorú máme na druhý gól. Znova tam bol na Kristiana Pospíšila avizovaný trest. Lovková formácia na začiatok tejto prvej presilovky má ďalšiu príležitosť. Vynikajúce spracovanie puku. Matej Paločko si vo vzduchu Rusov už odzbrojiť. Na modrej čiare však bol Sabolín. Až na Husku neprenikol, ale teraz dvaja Bielorusi pred ním a je 1-1. To bola veľká škoda, pretože Malinovský ešte so svojím spoluhráčom ostali úplne voľní. Sami dvaja Bielorusi pred Huskom a Malinovskému sa podarilo puk skrotiť na hokejke, takže ho poslal pomedzi brankárové betóny za bránkovú čiaru. 1-1. Budeme vidieť, ako ten puk preskočil cez hokejku. Naši sa výrazne vyťahli až medzi kruhy. Najprv Stále sa naši snažia natlačiť sa pred bránkoviskou, už sa im to nepodarí. Posledné 3 sekundy aj pre bieloruský útok. 1-1 po úvodnej 20-minútovke. Na modrej čiare opäť pripravený Stepan Falkovský. Ale puk sa k nemu nedostal. Pozor na možnosť, ktorú majú Bielorusi pred našou bránkou a na druhý pokus sa Ruslanovi Vasilčukovi podarilo presadiť sa. Opäť mal dostatok času, aby sa aj otočil pred bránkoviskom a trafil puk po druhýkrát pomedzi chrániča Adama Husku a Bielorusi vyhrávajú po využitej presilovke 2-1. No, je to dosť nepríjemná situácia teraz. Teraz sa pozrieme, ako bude tam tento hráč v strede voľný. Teraz dostane puk. Už ten mohol streliť gól. A ja si myslím, že tí hráči by mali pristupovať k hráčom supera trošku rýchlejšie a agresívnejšie. Majer stratil prehľad, nevedel, že puk má zakliesnený medzi korčulami. Všetci svety, lebo sa rozchytal, respektíve naši útočníci ho rozchytali. Ale konečne. Teraz už konečne sa dokázali presadiť. Vynikajúcim spôsobom Filip Lešťan dal ten puk pod hornú žrtku. Napriek rýchlemu presunu Kulbakova po chybe v rozohrávke bieloruských hráčov sa naši radujú z vyrovnania.
18-ročný Žilinčan ostal zabudnutý pred Kulbakovom, ale tu je tá chybná rozohrávka. Vyťahnutý Falkovský, ktorý opustil predbránkový priestor a Filip Lešťan hneď z prvej pálil pod hornú žrtku. Dôležitá je dvojica Tuna, je Bondra s bieloruským obrancom Falkovským. Táto dvojica vlastne tu najviac penzu roboty urobil práve, by som povedal, že Bondra, že zablokoval Falkovského. Tu vidíme, že bieloruský hráč to má veľmi ďaleko na Hrušíka, takže nič inšie nemohol spraviť. Bol zablokovaný, vynikajúco vyhraté boli a ešte lepšia strela. Ja si myslím, že on tú strelu netrafil až tak úplne ideálne, možno ju podstrelil trošku. Tu vidíme práve ten moment. Aj dokonca Falkovský sa uhýba tej strele. Vidíme perfektný priestor. Posledných 40 sekúnd tohto zápasu v riadnej hracej dobe. Falkovský. Bujnický, ten dokáže udržať puk na hokejke, dokáže ho rozohrať. Dostaneme sa z pásma, dostali sme sa z pásma, môžeme skórovať znova, je to tak? Nie! Predsa len, ale je to technický gól, pretože brankár naskočil zo striedačky. A ešte sa aj zranil pritom. Tým pádom hráli 7 hráči. A gól by mal platiť podľa signalizácie hlavného rozhodcu. Bol to naozaj veľmi nešťastný moment pre brankára Kubakova, ktorý vyletel proti krát skórovať, hoci sa dostali do pásma veľmi rýchlo. V momente, keď sa naši oslobodili z pásma, zaznel aj signál konca tohto zápasu. Naši vyhrali nad Bieloruskom 4-2.